Vedeli ste, že japonskí majstri čaju úmyselne robia chyby počas svojich ceremónií? Nie je to náhoda. Je to súčasť filozofie zvanej wabi-sabi. Wabi-sabi učí nájsť krásu v nedokonalostiach a dočasnosti. Zatiaľ čo moderný svet nás tlačí k dokonalosti, táto múdrosť hovorí opak. Perfekcionizmus nás paralizuje. Bojíme sa začať projekt, lebo nebude dokonalý. Wabi-sabi oslobodzuje túto úzkosť. Umelci, ktorí prijímajú nedokonalosti, tvoria odvážnejšie diela. Podnikatelia, ktorí spúšťajú nedokonalé produkty, učia sa rýchlejšie. Ako aplikovať wabi-sabi? Pri práci. Spustite projekt v 80%, nie 100%. V vzťahoch. Primite nedokonalosti partnera. V živote. Oceňte praskliny na svojej obľúbenej šálke. Japonci veria, že praskliny robia vec krajšou, nie horšou. Možno je čas prestať skrývať naše praskliny a začať ich oslavovať.